Je dobré, že máme v našej obci kostol, dokonca máme až 2. No veľmi dobré. Pravda, že? A prečo sme si bez toho nevedeli a bez toho zvonenia krásneho ani predstaviť nedeľu? Veru, a keď však nejde, tak je hotové. Takže už len kvôli tomu... týždeň ráta. Ja už len preto majú sa kde tomu Pánu Bohu zveriť alebo modliť, keď sa nedokážu treba z doma, tak aspoň tam, že keď idú, že sa tam stretnú. Obyčajne sa tam stretnú takí dobrí ľudia, si myslím. Áno. Čo kostol neodsudzujú, kto veria Pána Boha. Ja neviem, myslím, že to duchovnou každého človeka malo byť a tak akože každý uvíta možnosť, keď sa môže ísť nejak akože si duchovno vysporiadať do kostola, keď ho má čo najbližšie. Môžem A povedať. ešte vtedy aj zima bola, sme chodili. Pretože som bola učiteľka a nás úplne odrovnali s týmto spôsobom za mnohé roky. Ale vždy, keď prídem, tak si pomyslím na nášho otca, na mamu, na plný chór. To bola jedna nádhera. Na spevokol. Ani miesta nebolo vtedy. Ktorom, áno. Krátka máme svoj kostol u nás, za ktorý už dávno sa bažilo, túžilo a teraz sa postavil. Teba vrúcne
kto môže utíšiť rozbúrený oceán, kto slepým oči otvorí. Kto môže vyliečiť srdce, čo je plné rán? Kto môže len môj Pán, ak v Neho vieru mám, nič nie je nemožné. Tí, ktorí veria, to, o čom iní snívajú, to oni vedia. Boh má v rukách páky, on môže rozohnať mraky, nič nie je nemožné nám. Keď za obzor nevidím, neviem, kadiaľ utekám, nemám v mysli žiaden jasný cieľ. Môžem sa rozhodnúť, na koho sa spoľahnúť.